Vítajte, milí diváci. Od stredy 21. maja 2025 sa začnú castingy Schwarzkopf Elite Model Look v Českej republike a potrvajú do 26. maja 2025. Prvý bude 21. maja 2025 v obchodnom centre Westfield Chodov v Prahe 11. Začiatok je o 15. hodine. Druhý casting bude 22. maja 2025 v obchodnom centre Rokycanská v Plzni. Tretí bude 23. maja 2025 v obchodnom centre Palac Pardubice v Pardubiciach. Štvrtý bude 24. mája 2025 v obchodnom centre Futurum v Ostrave. Piatý bude 25. mája 2025 v obchodnom centre Olympia v Brne. A posledný, šiestý, bude 26. maja 2025 v galérii v Tepliciach, čiže v Teplice. Všetky castingy začínajú o 15. a castingami bude sprevádzať ambasádor pre Českú republiku Martin Kárev.